Jangová bude najhoršie strieborná medaila aj pre Francúzsko. A teraz Jangová spoločne s Kemerovou sledujú, ako to pôjde 15-ročnej Valentíne Kočížovej. Áno, poďme to sledovať aj my, pretože keď došla do cieľa semifinále, tak tlieskala celá tribúna, bola víťazkou semifinále, zašla 115, mala tam jeden dotyk, čiže 113 bol jej čistý čas. Keby ho dokázala zopekovať, mohla by pomýšľať na medailu. Aktuálne je to medzi ňou a Číňankou. Kočížová s Jangovou veľmi tesne, ale v zelených číslach. Ale teraz zbytočná chyba na výjazde a dotyk na desiatke. Dotyk na desiatke, za tým prišla veľmi rýchly prejazd na tej 11. Čo sa nejakých sklzov týka, alebo také chytanie vody, tak je lepšia ako Číňanka, to môžeme vidieť. Ale tie dotyky, a vidíme, že tam rozhodcovia preverujú dokonca aj 8 a 11. Kde vlastne Češka nemá penalizácie. Aj teraz na tej 15 musela korigovať svoj smer. Áno, opäť sa trápi s vodou, nechytila ju ani v tej 16. No, vidno, že ten tlak je tam asi obrovský a 1,81 priebežná stráta ju radí niekde medzi 3. a 4. miesto, takže už to není ani boj o zlato, už to vyzerá byť ako boj vôbec o medailu a chytá sa nízko, chytá sa tam, kde sa chytala Číňanka. Jej čas 112,84. Kočížová robí maximum, ale má problémy a na Číňanku to nakoniec stačiť nebude. 3. miesto, do sekundy sa všetky medailistky zmestili. Obrovské prekvapenie. Jangová je juniorskou majsterkou sveta. Neverí tomu Kemerová, ktorá berie striebro. No a smutná je aj Heidenreichová, ktorú uplakaná Kočížová posunula na 4. priečku. Teraz neviem, či je Češke ľúto, že je iba 3.